Dobrý večer, kamarádi. Nič. Musíte kričať hlasnejšie. Teraz! Stále nič, žiadne kroky nepočujem. Máte ruky a nohy? Tak poďte a tlieskajte a kričte a volajte. Aha! Kto to prichádza? Dobrý deň. Jo, Roma, poviem, recloni, cez dvere sa nezmestí. Zamávajte mu! A pozdravte Santu, ahoj Santa! Ahoj! Ahoj, deti! Santa, čo si nám priniesol? Darčeky! Aké darčeky? Pre detičky. A pre ktoré? Pre ktoré poslúchali. Ale poslúchali všetky detičky? Aha, a teraz otázka na správnom mieste, budú všetky detičky spievať? No, to sme zvedaví. Santa, urobíme ešte s detičkami takú večer, si poprajeme šťastné Vianoce? Áno. Tak Santa, čo máme robiť, povedz mi? Chyťte sa, deti, za ručičky. Áno, máte všetci ruky? Tak, keď máte ruku, tak urobte to, že to, čo urobím ja so Santom alebo škriatkovia, že podajte svojmu susedovi ruku, dobre? Všetci podajte svojmu susedovi ruku. Aj si párik vzadu si podá ruku. Aj s tými ostatnými deťmi. Podáme si ruky a zaželáme si čo? A poriadne na hlas! Tak, aby nás mohol počuť aj divadla Andreja Bagara. Veľmi pekne vám ďakujem. Santa, môžeme sa ísť už s tebou fotiť v tejto chvíli? Áno. A môžeme si rozdávať darčeky? Áno. Tak ideme na to. Santa si sadne do saní. Ja vám... Dobrý stričku, daj nám darov z tvojich trošku, či koníčka medového, či koláčka makového. Dobrý stričku, Mikuláš, veľa pekných darov máš. No, ďakujeme ti veľmi pekne. Ja som síce dobrý stríček, ale nie som Mikuláš, ani nie som Santa Claus, to sa tu si už bol však teraz. Ale ja som škriatok, aj keď mám skoro pamätne. A napriek tomu pozri sa odo mňa, získaš asi taký symbolický hviezdičku. Nech sa páči, ďakujeme veľmi pekne. Ahoj. Samozrejme hľadáme ďalšie a ďalšie diváky, ktoré pôjdu k nám sa hore na pódium a budú nám spievať alebo tancovať. A ktoré si pamätajú nejaké Santa Clausovské, Mikulášovské, Vianočné, môžu byť aj veľkonočné napríklad. A pokojne, keďže nám je strašná zima, môžu byť aj letné.
Thank